Ak chceš mať v posteli orgazmickú ženu, uvoľnenú, hravú, otvorenú, tak jej musíš dať priestor trénovať. Lebo ak zažívate intimitu iba spolu, tak ona nemá šancu spoznať potenciál svojho potešenia. Dopraje aspoň raz za mesiac 2 hodiny bez teba, bez detí, bez povinností, v pokoji, kedy si napustí vaňu, pustí si svoju hudbu, bude tancovať, nahá sa obzerať v zrkadle, hrať sa so sebou, maznať sa, čokoľvek, čo bude jej čas na skúmanie jej tela, potešenia a hlavne budovanie pozitívneho vzťahu k jej samej. A potom bude oveľa lepšie vedieť navigovať svoju rozkoš a možno bude aj oveľa lepšie vedieť navigovať teba. A ak si naozaj zrelý partner, tak ju budeš v tomto podporovať a budeš jej vytvárať bezpečný priestor, aby mohla skúmať svoje telo a svoje potešenie. Napríklad aj tak, že jej daruješ kvalitnú hračku, ako je napríklad Lelo.